Čo ste šli cez koleje, ako keby sa stala vražda. Hudbu som mal pustenú, ešte raz, hudbu som mal pustenú, hudba nie je zakázaná. A ešte raz, vy nemáte oprávnenie, keby to bol proste nejaká bitka, alebo nejaká vražda, alebo keby utekal páchateľ z trestného činu, tak až vtedy. Vyjadrite sa mi teraz, takéto nezmysly, čo mi vyprávate, že ešte raz, nehajte ma dopovedať. Ešte raz, pán príslušník, nehajte ma. Čo tam schovávate, aby nebolo vidieť? Poprosím vás, aby nebolo vidieť meno. Poprosím vás, odokryť to meno. Nemám dôvod odokryvať, Odokryť to. A ešte, toto je viditeľné? Je to viditeľné miesto. Nevidno vám prezvisko, pán príslušník. Bohužiaľ, A ešte jedna vec je, som ste vás rozosmiali, že podajte na mňa trestné oznámenie. Podajte na mňa trestné oznámenie. Ešte raz jedna. To nie je trestné, vy ste verejní činitelia. A ešte raz, jedna vec, ja som vás vyzval, aby ste šli na 2 metre od mojej osoby. Ešte raz, na 2 metre, toto nie je. Vy odstúpte, vy ste ku mne prišli. Poprosím vás, ešte jedna, tu je svetlo. Prečo ste šikanovali, buzerovali týchto mladých ľudí? Nič nerobili. Povyhadzovali ste ich, nič vám nerobili títo mladí chalani. Ešte raz, to je jedno. Oni sú neni vo vestibuli a ste ich nekontrolovali, či majú lístky alebo nie. Tak nevyprávajte veci, ktoré sa nezakladajú na pravde. Ešte jedna vec je. Presne tak hovorte a nevyprávajte mi veci, ktoré sa nezakladajú na pravde. Vy ste neni od toho, aby ste bol správny orgán. Vy nič neviete. Keď chcete vysvetlenie, dám vám... Nesviete mi do očí, prosím vás, dobre? No ja vám zasvietím do očí. Nesviete mi do očí. Bulgárny človek, na 2 metre. Na 2 metre bulgárny človek. Čo tu po mne zjapete? Vy zjapete bulgárny človek, bo ste sa mi vyrážali. Vyrážali ste sa aj týmto mladým chalanom, čo tu boli. Vy ste sa vyrážali proste, samozrejme vyrážali ste sa. A ešte jedna vec je, krivé obvinenie. Nemáte mi prednosť. Čo idete ku mne? Odstup. Ja vám netýkam a týkať vám môžem, keby sme. Ešte raz jedna vec. Čo klamete, pán príslušník? Čo klamete? Ja som slušný. Ešte raz, týkať môžem, vy týkať nemôžete, lebo ste... Vy týkať nemôžete, lebo vy ste práci, ja týkať môžem. A ja som vám netýkal, ale týkať môžem. Neklamte. Môžete hovoriť. Môžete hovoriť. Ale ešte jedna vec je. A čo teraz, keď viete, o koho ide? A čo teraz? A ja viem, o koho ide. A čo teraz? Ešte jedna vec je. Vy nebudete mi rozkazovať, že či ja to dám, alebo nedám. A ešte jedna vec je. Ako vy mi dokážete, či ja to dám na internet? Tento telefón na hockto, čo to dá v mojom mene? Môžete dať, vy ste verejný činiteľ, máte smolu. Dobre, počúvajte ma, žiadna smola. Ak máte pocit, že bolo pochybenie, alebo sa dielo niečo nezákonné, vtedy to môžete odozdať kontrolnú orgánu alebo nadradenému. Ja to môžem hocikomu odozdať. Nedohovoril som. Vy ste verejný činiteľ. Nedohovoril som. Áno som, ale ochrana osobných údajov platí pre všetkých na Slovensku od istej doby. Ešte jedna vec je, mňa nezastrašíte. A pán príslušník, ešte pán príslušník, musí sa to z toho zasmiať, lebo doteraz, aj keď som si vás točil, vašich kolegov, ešte jedna vec je, vašich kolegov som ja vôbec nikdy nedal na YouTube. Ešte keď sme už pri tomto, ja som nikdy nedal nikoho. A mohol by som dať. To, že moji známi dajú na YouTube nejaké videá, to ja už za to nemôžem. Ja som vás upozornil, to je všetko. A ešte jedna, pán príslušník. Ešte jedna vec je. Netýkal som vám, týkať vám môžem. A teraz budem aj skúšať, čo aj skúšam veľa ľudí, či civilných alebo policajtov. Ešte jedna vec je. Ja účelovo, nie vám, ale hocikomu som už v tejto dobe týkal, ako sa zachová, či sa zachová profesionálne, či mi on bude týkať. Dobre, v poriadku. Ešte jedna vec je. Toto je úplne smiešné. Tu si robíte srandu. Prečo by som nevyskúšal? Pán príslušník. Prečo? Ja som prišiel teraz. Ja som sa prišiel navečerať. A ja si budem púšťať hudbu. Kedy chcem a kde chcem. Po 22. hodine. A keď bude treba, tak odmerajú sa decibely. Merajte si, čo chcete. Vy odmeráte, keby ste chceli niečomu začať. Ja vám tvrdím, nemáte rušiť ostatných. Na čo ste šli za mňou? Vy ste videli, že odchádzam, že som si pustil hudbu?
Ja som si pustil hudbu, ja som odchádzal. My sme vedeli, že ide Dobre, o vás. My sme si ide mysleli, že nám ide o vlak, mladých ľudí, takže ale v poriadku. buď sa Dobre. rozlúčime, alebo poďte s nami. Ale ešte, aby som bol v tomto videu nestranný. No, Toto vám super. musím dať za pravdu, lebo títo mladí ľudia sú vulgárni, hnusní. Áno. Čes výnimkám, ale feťaci veľa chcú, drogujú, treba ich odtiaľto vyhnávať. Ja neviem, o čom hovoríte momentálne. No o tomto, že ste ich vyhnávali, to vám nebudem zavzlievať, keď som v tomto videu povedal, že ste ich vyhnali, na čo ste nemali proste právo. Nemajú čo robiť, dobre? Dobre. My sme si plnili svoje povinnosti, to je všetko. Pán príslušník, Chcete s nami ísť rozprávať, či nie? ja nemôžem, ja proste presne tak, ja idem sa naobedovať, na večerať. Pekný večer. Aj vám.